Je streda 9. októbra, na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa stretol dnes so zástupcom námestníka štátneho tajomníka Spojených štátov amerických pre západný Balkán s Aleksandrom Kasanofom a poukázal na takmer nemožné podmienky, v ktorých žije srbský ľud na Kosove a Metochii. Hovorili o situácii v regióne, no fokus zamerali na situáciu na Kosove, kde je nevyhnutný obojstranný konštruktívny dialog. Srbsko je tomu otvorené a chce pokojné riešenie problémov, napriek tomu, že Priština jednostranne a bezpotrebne eskaluje tlaky. Čo sa týka konkrétnej spolupráce so Spojenými štátmi americkými, Vučić poukázal na význam dialogu Srbska a Ameriky a najmä na otvorenú výmenu názorov na otázky, kde nemáme jednotný pohľad. Hovorili o ďalšom zveľaďovaní spolupráce napríklad v oblasti energetiky a nových investícií v početných veľkých projektoch, ktoré má Srbsko v pláne. Aj predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová sa stretla s predstaviteľom americkej štátnej administratívy pre západný Balkán s Aleksandrom Kasanofom. Na tomto zasadnutí sa hovorilo o, spoječ, o spoločných projektoch, najmä v energetickom úseku. V správe sa tiež uvádza, že podpísaná dohoda o strategickej spolupráci v oblasti energetiky prispeje k energetickej bezpečnosti a udržateľnému rozvoju. Zároveň zabezpečí nové iniciatívy a investície. Brnabičová a Kasanov hovorili aj o možnostiach vzniku strategického dialogu medzi Srbskom a Spojenými štátmi americkými, ako aj o význame prehlbenia parlamentnej spolupráce s americkým kongresom. Dnes okolo 14. hodine došlo k menšej dopravnej nehode na ceste medzi Starou a Novou Pazovou. Zrazili sa tu dve autá značky Renault, ktoré malo Belehradskú značku a Opel s poznávacou značkou Indie, ktoré išli od Novej Pazovy smerom na Starú Pazovu. Na oboch autách sú menšie materiálne škody, ale našťastie neboli tu žiadne obete ani vážnejšie zranenia. Predpokladá sa, že k nehode došlo zrejme kvôli nedodržaniu dostatočnej vzdialenosti medzi Pozidlami. Počas prešetrovania nehody sa doprava v danom úseku odvíjala spomalene. V rámci detského týždňa, ktorý zaznamenávajú vo všetkých výchovno-vzdelávacích inštitúciách v Staropazovskej obci, aj v materskej škole Poletarac Petar Pan v Krneševciach, kde chodí 12 detí vo veku od 3 rokov, sa konajú rôzne aktivity. Jednou zo zaujímavých činností bola aj príprava medovníčkov. Ako pre RTV Stará Pazova povedala vychovávateľka Maria Bursačová, aktivity sú zvolené tak, aby cez hru a kreativitu boli propagované hodnoty, ako sú tolerancia a láska, lebo tak znie aj tohtoročný slogan. Ja som Dete, imam plán. Tolerancia i ľúbav svaky dan. Deti si pripomínajú aj to, aké je dôležité vzájomne sa kamarátiť a vedieť sa deliť o veci a preto vyrobené medovníčky darujú kamarátom zo základnej školy Milan Chadžič. Aj v objekte ZK vo Vojke oslavujú detský týždeň. Počas týchto dní majú na pláne aktivity ako napríklad detské predstavenie, výrobu plagátov na tému práva detí, športový kros či karneval. Už je známe, že každú stredu v organizácii Strediska sociálnej práce sa konajú dielne a prednášky pre tých, ktorí poskytujú rodinné bývanie pre staršie a choré osoby. A to všetko v rámci projektu Starajme sa a učme spolu. Dnes na miesto klasického stretnutia v priestoroch Strediska absolvovali organizovanú návštevu na zelenú plantáž Iva v Surduku. Na tejto plantáži žijú a pracujú osoby s invaliditou a zakladatelia plantáže sú zároveň aj poskytovateľmi rodinného bývanie. 当年啊 Dnešné podujatie bolo nielen príjemným relaxom, ale aj edukáciou, pretože videli trochu iné prostredie, v ktorom sa poskytujú služby a to ich mohlo inšpirovať k novým ideám, čo môžu robiť doma so svojimi zverencami. Videli, ako sa chovajú rôzne druhy zvierat, ako sa starať o záhradu a pestovať si organické potraviny, ako si pomáhať v kuchyni pri príprave koláča. Na budúci týždeň by mali navštíviť ďalšiu domácnosť vo Vojke, kde rodina Gvozdenovičov Tiež ponúka náhradné rodinné bývanie, tiež majú svoje gazdovstvo a kvalitne organizujú čas pre svojich zverencov. Včera večer bola v galérii Miri Brtkovej otvorená nová výstava prác členov Združenia pre výtvarný rozvoj a edukáciu Art Front z Nového sadu. Na vernisáži bola galéria plná návštevníkov rôznych vekových kategórií. Členovia Art Frontu sú aj deti, aj dospelí, pre ktorých je výtvarné umenie ako záľuba a mnohí sa venujú veľmi rozdielným profesiám, ktoré majú od umenia ďaleko, avšak táto kreatívna tvorba je pre nich relaxom. Ako povedala predsednička Združenia pre tvarný rozvoj a edukáciu Anastásia Protičová Čiraková doteraz mali celkovo 18 výstav a v starej pazove ide o piatu výstavu Artfrontu po prvýkrát tu hosťovali v roku 2009 a naposledy 2021 ich diela si môžete pozrieť do 1. novembra ako zverejnili spodniku Elektrodistribúcia, zajtra je naplánovaná odstávka elektrickej energie v Novej Pazove a vo Vojke. Ide o dlhší zoznam ulic, ktorých sa to týka a presné informácie sú zverejnené na stránke Bodkarasa alebo Bodkarasa. Náš najlepší tenista Novak Djokovic postúpil do štvrťfinále tenisového turnaja v čínskom meste Šanghaj potom, ako dnes výsledkom 2-0 na sety porazil Rusa Romana Safiulina. Predtým Novák eliminovala Taliana Kobolinyho a vo štvrtfinále mu rivalom bude Čech Jakub Menšík. Tento zápas je na programe zajtra o 4. hodine ráno podľa stredu európskeho času. Turnaj v Šanghaji je predposledným mastersom sezóny a záverečný sa bude hrať v hlavnom meste Francúzska koncom októbra a v novembri. Karatisti z klubu Front Stará Pazova získali tri medaily na 21. medzinárodnom turnaji Sava Open 2024, ktorý sa 5. oktobra konal v Bosne a Hercegovine v Brode. Zišli sa tu súťažiaci z 5 krajín, z 25 klubov spolu vyše 500 športovcov. Milica Baňacová získala druhé miesto v kategórii ženské nádeje nad 54 kg. Andela Milisa Vlevičová druhé miesto v kategórii ženské nádeje do 35 kg. A a Dušan Ekmedžič tretie miesto v kategórii mužské nádeje do 35 kg. Súťažiacich viedol ich tréner a manažér klubu Želko Vidovič, ktorý je hrdý na svojich zverencov a blahoželal im ku krásnym výsledkom. Počas víkendu sa konal aj 47. medzinárodný judo turnaj v Bore Srečno 2024. Zúčastnili sa tu judisti z Bulharska, Severného Macedónska a Srbska. Medzi nimi boli aj 11 členovia judo klubu Červená hviezda Stará Pazova, ktorí sa domov vrátili s peknými výsledkami. 5 bronzových medailí, jedna strieborná a dve zlaté medailí. Zlato získali Sonia Lazovičová a Maja Mazinianinová. Spokojní s výsledkami sú aj tréneri Milica Lemajčová a Alexa Stojadinov. Tok v Starej Pazove bude slnečný, len s miernou oblačnosťou, a to najmä popoludní. Na teplomery príjemné jesené teploty od 16 po 26 stupňov, a čo sa týka vetra, zafúka mierne počas dňa, prevažne z juhu a k večeru z juho východu až východu. No a na záver ešte zo pár mien. Vo Vojvodine oslavujú meniny dnes Silas a Anastázia, zajtra Gedeon a Slavomíra. Toto už bola posledná informácia. Nové vám prinesieme opäť zajtra.